Vysoká dôvera ľudí v banky stále prevláda. To však neznamená, že o jej udržanie netreba zabojovať. Pri diskusiách o bankovom odvode sme ukázali, čo dobré robia banky pre zlepšenie života na Slovensku. Našou reakciou bol inovatívny formát, ktorý zarezonoval u bežných divákov aj odborníkov. Tak sa zrodila relácia Banking na TV Joj24. Témy ako bezpečnosť, investovanie, ESG, finančná gramotnosť. Priniesli sme ich jazykom, ktorému každý rozumie. Zvládli sme to v štýle, ktorý zanechal dojem, od tvorby formátu cez dramaturgiu až po branding. Odborná publicistika so spoločenským rozmerom. A práve o tom bude aj nová relácia na Joj24 Banking. Komunikácia, ktorá osviežila a zároveň zaujala. A aké boli výsledky? 12 silných tém, ktoré poodhalili svet bankovníctva a zvýšili finančnú gramotnosť. 12 epizód, ktoré dosiahli 1,6 milióna divákov. 53 253 divákov pri téme o obnove a rekonštrukcii domu, a to len v premiére. Vďaka nám znela Slovenská banková asociácia ako najsilnejší hlas bankového sektora. Takto si predstavujeme PR. Silné nápady, ktoré sa pretavia do projektov s posolstvom a vplyvom.